Ο Σλοβάκος πρωθυπουργός Ρόμπερτ Φίτσο σχολιάζει τη συνάντηση Ντόναλντ Τραμπ και Βλαντιμίρ Πούτιν στην Αλάσκα, τονίζοντας ότι αποτελεί σημείο καμπής για την Ευρώπη και την Ουκρανία. Για πρώτη φορά, όπως είπε, απορρίπτεται η ασπρόμαυρη αφήγηση για τον πόλεμο και ανοίγει ο δρόμος για ένα νέο διάλογο με σεβασμό και πραγματισμό. Na stretnutí amerického prezidenta Donalda Trumpa a ruského prezidenta Vladimíra Putina bolo najpodstatnejšie samotné stretnutie. Politici sa totiž musia stretávať, prejavovať vzájomný rešpekt, rozprávať a snažiť sa pochopiť jeden druhého. Aljašský summit splnil v tomto duchu niekoľko základných úloh. Poprvé odmietol čierno-biely pohľad na vojenský konflikt na Ukrajine. V podstate ako keby vygumoval jeden jediný povinný názor na vojnu, ktorý tak dôsledne presadzovala Bidenová administratíva a ktorý naďalej presadzuje skupina silných hráčov v Európskej únii. Vojna na Ukrajine má svoje historické korene a musíme rovnocenne hovoriť o bezpečnostných zárukách tak pre Ukrajinu, ako aj pre Ruskú federáciu. Po druhé, summit nastavil zrkadlo tým európskym lídrom, ale aj predstaviteľom našej opozície, ktorí si želajú novú železnú oponu medzi Európou a Ruskom. Cesta nevedie cez osočovanie ruského politického vedenia, cez sankcie, ale cez konštruktívne rozhovory. Stretnutie prezidentov Trumpa a Putina oficiálne spustilo štandardizáciu vzťahov medzi Spojenými štátmi a Ruskou federáciou. My v Smere, Slovenská sociálna demokracia, dlhodobo hovoríme o potrebe štandardizovať vzťahy medzi Európskou úniou a Ruskou federáciou, na čom momentálne nie je v Európskej únii záujem. No a po tretie, americký prezident potvrdil, že na svetové záležitosti nazerá cez čistý americký pragmatizmus a podporu vlastných amerických záujmov. Fakt, že európske krajiny idú kupovať drahé americké zbrane, aby ich potom darovali Ukrajine na pokračovanie vojny, hovorí sám za seba. Prezidenti spustili na Aljaške životne dôležitý proces. Je to proces, ktorý je súčasne veľkou pascou pre Európsku úniu. Najbližšie dni ukážu, či veľkí hráči v únii tento proces podporia a budú viesť ukrajinský konflikt k rýchlemu koncu, alebo bude pokračovať neúspešná európska stratégia pokúsiť sa oslabiť Rusko cez tento konflikt všemožnou, doslova až neuveriteľnou finančnou, politickou či vojenskou pomocou Kyjevu. Aljašský summit, jeho forma a priebeh plne zapadá do suverénnej slovenskej zahraničnej politiky, orientovanej na všetky 4 svetové strany, ktorú tak dôsledne presadzujeme vo vládnej politike. Napriek tomu, že ani veľkosťou územia, ani počtom obyvateľov, či veľkosťou ekonomiky nepatríme medzi silných hráčov. Budem viesť vládu a našu zahraničnú politiku naďalej mierovou cestou. Cestou dialógu a vzájomne prospešnej spolupráce s každým, kto o takýto dialóg bude mať záujem. Verím, že tento postoj budem môcť opätovne prezentovať aj v Pekingu na bilaterálnom stretnutí s čínskym prezidentom či s ďalšími štátnikmi, s ktorými sa stretnem 3. septembra v Číne pri príležitosti osláv konca druhej svetovej vojny.